Ahoj, toto video som nemal v pláne natáčať, ale keďže som dostal docela zaujímavý nápad, tak som si povedal, že prečo nie. Možno niekto to využije, možno to bude fakt skvelý nápad, alebo možno to vôbec nebude fungovať. To si v tomto videu zistíme. O čo sa jedná? No, v predchádzajúcom videu som vám ukázal ten mikrofón, ktorý chcem používať a ide o to, že ten mikrofón má veľmi nízku citlivosť, samozrejme. No a preto použijem tam nejaký predzosilovač. Len ide o to, že aj tento predzosilovač má možno nejaké zosilnenie 20 maximálne a to nestačí na ten mikrofón. Jednoducho ten mikrofón by potreboval minimálne 100 krát také zosilnenie. No tak ja som začal experimentovať a som si povedal, že dobre, toto je vstupný operačný zosilňovač, tak zmením spätnú väzbu. Vidíte, že som tu začal meniť nejaké tie rezistory len takto provizorne, keďže som to nechcel vôbec natáčať, tak ma to nejak netrapilo. A začal som jednoducho zvyšovať to zosilenie. No ale po krátkej úvahe, keď som si robil prvé testy, tak som si uvedomil, že to nie je dobrý nápad, lebo keď ja to zosilenie veľmi zvýšim, tak tu môže vzniknúť nejaká spätná väzba, nejaké oscilácie a tak ďalej, lebo Číňan jednoducho tu nedal žiadne blokovacie kondenzátory, protioscilačné kondenzátory a tak ďalej. Jednoducho nič totálne tu nie je na tom vstupe, ani v spätnej väzbe, čiže tá ďal cesta nevedie, že by som zvyšoval citlivosť tohto tu vstupu. Tak som si povedal, že urobím to inak, urobím si predzosilovač. Takže normálne som začal vyrábať ten predzosilovač, že to pripojím pred tento tu modul. OK, to by určite fungovalo, tu by som si to urobil tak, ako to má byť, dal by som si tam nejaké tie kondenzátory, všetko ako má byť, ale vidíte, kde som sa dostal, keď som pripajkoval tento operačný zosilňovač, tak zase som si uvedomil, že ono sa to dá vyriešiť ešte lepšie a možno to bude fakt veľmi, veľmi dobre zapojenie. Ide o to, že toto je stereo modul, ale mikrofón je mono. Tak som dostal nápad, že čo keby som to zapojil za sebou, čiže kaskádne. To znamená najprv treba ľavý kanál, potom sériovo pravý kanál a potom dokonca aj tie výstupy by som zapojil za sebou a mohol by som tam dať prepínač, kde by som si prepínal medzi jedným prechodom a dvojicou prechodov, čiže dvakrát by to prechádzalo cez tie korekcie, čo by mohlo byť docela zaujímavé a pravdu povediac, toto ma najviac zaujíma, že ako sa bude dať korigovať ten zvuk, keď tam bude dvojitý prechod. Takže najprv sa pozrieme na toto zapojenie a následne si začnem meniť tam nejaké súčiastky, tak aby som to jednoducho prerobil na ten dvojitý prechod a aby som zvýšil to zosilenie z nejakých 20 na 100, keďže predpokladám, že 100 krát by malo postačovať na tento mikrofón. Takže idem sa do tohto pustiť. Teraz si môžeme ukázať, že ako je zapojený tento modul. Je to niečo veľmi lacné a preto tu chýbajú nejaké súčiastky, ktoré by zvyšovali tú stabilitu, takže bohužiaľ. No a na vstupe vidíte nejaký usmerňovací mostík, ale nie je to preto, aby sa to mohlo napájať striedavým napätím, lebo jednoducho nie sú tu nejaké lineárne stabilizátory, ktoré by to vyfiltrovali, takže nemôžete to napájať striedavým napätím. Teoreticky áno, ale ten zvuk by bol totálne príšerný. Tento usmerňovací mostík je tam len preto, aby tam nebola možnosť to prepolovať, zničiť tým pádom, čiže nenapájať to striedavým napätím. Číňan uvádza, že sa to môže napájať nejakým 24-voltovým napätím. Tieto operačné zosilňovače teoreticky by mali zvládnuť vyššie napätie, ale Číňan to takto uvádza, tak možno sú to nejaké falzifikáty. Sú to tie nízkošumové operačné zosilňovače 5532. Čiže, ako vidíte, je to nesymetrické napájanie, čiže 24-voltové, dajme tomu. A tieto operačné zosilňovače potrebujú symetrické napájanie, čiže je to tak vyriešené, že sa vytvára to symetrické napájanie. Môžeme si to nakresliť. Takže ja si ho nakreslím to bez toho usmerňovacieho mostíka. Čiže dajme tomu, že tu 24-voltové napätie, tu je to nulové napätie a tu sú jednoducho zapojené tie kondenzátory sériovo. Tieto tu kondenzátory. No a
sú tuším 220 mikrofaradové, 35 V, ale to nás nemusí zaujímať. No a ďalej máme tu dvojicu rezistorov 10K a tieto rezistory sú samozrejme pripojené takto. Čiže vytvára sa približne polovičné napätie. Tu v tomto bode nám vzniká jednoducho 12 V napätie. Pozor, toto 12 V napätie sa využíva tak, že toto všetko je to 12 V napätie, čiže je to GND-čko, je to vytvorená umelá zem. Takže toto kľudne môžeme nazvať GND-čko a nie je to len tu GND-čko, ale sú to aj vstupy, aj výstupy. Čiže tento stredný kontakt je GND-čko, aj tu je GND-čko. Čiže je vytvorená takáto umelá zem. No a samozrejme aj na operačný zosilovač, na trojku vstup, to je neinvertujúci vstup, tak je pripojené toto GND-čko. My si to môžeme aj nakresliť. Takže nakreslíme si jeden stupeň, jeden operačný zosilňovač, čiže kladné, záporné, čiže neinvertujúci vstup, invertujúci vstup a tu je výstup. Takže tu je to GND-čko, čiže 12 V napätie, ale ono to nie je 12 V napätie. 12 V napätie je to vtedy, keby ste to merali oproti tomuto vstupu alebo oproti nule. V skutočnosti s tým sa počíta ako s GND-čkom. No a čo sa týka tejto časti, to je vstupný predzosilovač a tu sa dá práve nastaviť ten zisk a ono je to asi takto zapojené, že môžete vidieť, že tu je konektor, je tu dvojica vodičov, vedie to na tento potenciometer, tuším, že to má 50K, následne to vedie do tohto rezistora 2K a na dvojku vstup, čiže na invertujúci vstup, môžeme si to nakresliť, čiže je tam ten rezistor 2K, musím povedať, že tá hodnota je veľmi nízka, tým pádom to veľmi zaťažuje ten mikrofón, takže asi si to zmeníme. No a potom tu máme ten potenciometer, jedna strana je opäť GND-čko, tu je výstup, tu je bežec a tu sa pripája vstup, takže vstup. No, tu je GND-čko a tu sa pripája tento vstup do tohto operačného zosilňovača. No samozrejme, takto by to ešte nefungovalo, lebo je tu ešte spätná väzba, ktorá koriguje to zosilenie a to je tento rezistor. Originál tam je 39K, ja tam mám 47K a je jednoducho záporná spätná väzba, čiže ja tam mám 47K. No a keď si to spočítame, tak zistíme, že je tam približne 20-násobné zosilenie. No, musím povedať, že toto sa mi zdá veľké zosilenie a za ďalšie tá nízka vstupná impedancia je podľa mňa nežiadúca. Takže ja v prvom kroku si to zmením asi na 100K a na 10K. Tým získam len 10-násobné zosilenie, ale to úplne stačí, lebo ako som povedal, tak ja budem to zapájať sériovo. Takže toto bude prvý stupeň a ten zapojím za druhý stupeň, čiže napríklad ľavý kanál zapojím za pravý kanál a tie zosilenia sa nesčítajú, že 10 plus 10, ale sa násobia, čiže 10 x 10 je 100. Čiže ja nakoniec získam 100-násobné zosilenie. Tak, idem si vypajkovať nejaké rezistory a jednoducho to zapojím sériovo. A potom sa budeme venovať tým výstupným filtrom, tým korekciám. Tak, rozhodne nie je to žiadna raketová veda, čo sa týka prerobenia tohto modu. Naozaj zvládne to každý. A môžeme si ukázať, že aké súčiastky som tam nakoniec použil. Čiže prvý rezistor je tento rezistor. Pôvodne je tam 2K, ja som tam použil 10K. No, následne je tam tá spätná väzba, čiže 39K som vymenil za 100K, ale pridal som tam paralelne ešte na tú spätnú väzbu kondenzátor 220 pico, neviem, či to bude vidno, asi nie. A ten kondenzátor má samozrejme potlačiť nejaké tie vyššie frekvencie. Dobre, z výstupu vidíte, tam je ešte značka 1,5K, to je tento rezistor, čiže z tohto tu výstupu som jednoducho priviedol ten signál na druhý stupeň a je to privedené cez 2K2 rezistor
a tento rezistor je 10K, čiže tá spätná väzba. No a tu je zase 470 pikofaradový kondenzátor. No, takže to zosilenie je menej ako 100 určite, ale ja si myslím, že to úplne postačuje, je to až podľa mňa veľmi silné. No a ako to funguje? Jednoducho ten signál potom následne ide cez tie korekcie na výstup. Zase z toho výstupu sa ten signál môže vrátiť na ľavý kanál alebo pravý kanál, to je jedno, teraz neviem, a na ten druhý výstup. Čiže ten druhý kanál prechádza dvakrát cez tie korekcie. Takže na jednom výstupe máme jedenkrát prechod, na druhom výstupe máme dvakrát prechod. A som zvedavý, že aký tam bude rozdiel. No, ja si to idem zapojiť a uvidíme, že či to malo zmysel vôbec vyrábať. Tak, konečne si to môžeme otestovať a môžeme zistiť, že aký to má zvuk. Mám to zapnuté len na jeden prechod, čiže ten signál prechádza len jedenkrát cez ten korekčný zosilovač. No, všetko mám nastavené na 50%, neviem, aký tam je zvuk. Dúfam, že to nie je veľmi hlasité, ale pre istotu si asi znižím tú hlasitosť na o niečo menej ako 50%. No dobre, pridáme basy na, dajme tomu na maximum. Pridávam, teraz je tam, teraz sú tie basy nastavené na maxime. Môžeme pridať výšky, ale tu predpokladám, že keď pridám výšky, tak to bude zašumené. Takže nebudem to dávať naplno. Takže tak nejak je to nastavené. A môžeme si pridať aj tie stredy. Ale to takisto len trochu pridám. No dobre. Ja sa tu teraz pokúsim prepnúť na dvojitý prechod. Ale neviem, či mobil sa nevypne. Keď áno, tak nahrám tú druhú časť od znova. Takže prepínam. Bohužiaľ, ako náhle som prepol ten prepínač, tak ten zvuk sa vypol a možno za to môže ten prepínač, možno za to môže ten mobil, ale teoreticky dalo by sa to urobiť tak, že cez rezistory to spojiť, čiže ten zvuk by sa mohol zmiešavať, ale to je teraz jedno, lebo to nikdy nebudem prepínať za plnej prevádzky. No, čo sa týka toho zvuku, tak no, zdalo sa mi to v pohode na to, že som vzdialený nejakých 40-50 centiakov od mikrofónu, ale tam bude ten problém, že pri takejto vzdialenosti už rozhodne treba použiť nejaký tlmiaci materiál na tie steny. Mimochodom, teraz je tam dvojitý prechod a môžeme si vyskúšať pridať tie basy, len tak pre zaujímavosť. A neviem, či je to horší zvuk ako predtým, alebo lepší zvuk. Teraz sú tie basy na maxime. Trochu si pridám ešte tie stredy, aj výšky. Takže možno teraz to je o niečo viac tlmené, tak si pridáme aj o niečo viac tú hlasitosť. No a ideme si to zhodnotiť a uvidíme. Na záver videa si to môžeme zhodnotiť. A musím povedať, že nie som celkom spokojný s tým mikrofónom. Má to nejaké nedostatky a najviac mi tam vadí to, že keď sa nadýchujem, tak normálne to počuť dosť výrazne. A pritom, keď to nahrávam na mobil, ktorý je väčšinou vzdialený odo mňa podstatne menej ako ten mikrofón, tak nie je to až také evidentné. Aj tak niečo tam počuť, ale podstatne menej ako pri tomto mikrofóne. Takže možno by to vyriešilo to, že by som ten mikrofón inak otočil, ale myslím si, že rozhodne by som musel tie steny nejak niečím zakryť, nejakou penou a tak ďalej. Takže nie je to až také jednoduché, ako človek si môže myslieť. Inak, čo sa týka tohto korekčného predzosilovača, tak môžete vidieť, že dvojitý prechod funguje. Naozaj tie basy boli veľmi, veľmi výrazné. Čiže naozaj to funguje, ale tu treba povedať, že toto musí byť umiestnené v nejakej kovovej krabici, žiadne také, že takto droty pohádzané na stole, lebo len som sa toho dotkol a už bolo počuť ten 50 Hz brum, čiže fakt to musí byť kvalitne umiestnené. Rozhodne by bolo lepšie urobiť vlastný návrh, v podstate kvalitnejší,
a možno tam dať aj nejaký filter na tých 50 Hz, lebo až taká nízka frekvencia tam nemusí byť samozrejme. Takže ja si dám na určitý čas pokoj s týmito experimentami, lebo aj tak to nikoho nezaujíma. A možno v budúcnosti, keď sa mi to podarí dokončiť, keď urobím ten VU meter, čo si niekedy ukážeme, tak to začnem používať. Ale teraz začnem používať len takýto pop filter, ktorý si nejak namontujem na ten mobil a dúfam, že to veľmi, veľmi pomôže. Mal som to už dávno takto vyriešiť, takže čus pri ďalšom videu.